Ty máš hráča, Pišta, pojď! Dobré, Míňo. Krajkoj, Míšo, Míšo, krajkoj! Dobrá, Milan, výborně. Netlačte se do vnútra, Martin. Míňo, ty. Dobrá, Míňo, dobrá. Poď tam! Vystupuj, Míše! To je ono, poď kraj rozťahu, poď! Martin, to jsou zbytečně dlouhé lopty. Dobrá, Frido, cez mezi sebou máte hráča. Čo mám? Kalani, štyria si okolo jedného... Stopko, pozri sa hrať pravého záložníka. Kumo, hraj mi trošku vyššie! Poď, Michal, poď, Michal! Poď, napadaj, napadaj, sám si! Späť tam, cez Lukáša, nieček! Komu, presne komu. Ale že to tam sama. Aťo, posúvaj. Tak. To je ono, Peťo, zapájaj sa mu, Lukáš, otiahni mu priestor. Cez stred Lukáša, hop. Tam Lukáš, tam. Zapájaj sa, Pišta. Pišta, moc si na kraj, poď si do pomocnej. Posúvaj kraj, ľava. To je ono. Michal, proti. Zakončí to! Peťko, zapíš len to! Opri, Martin, opri! Ještě vyposílám, tam to, že? Jo, tam to, hej! Jo, tam to, hej!
Abužo! Pojď, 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 pojď! Abužo! Dobrý, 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 Yeah.
piči tam. Nevadí, volna ruda. Klupi sa. Hrajte futbal, nevidíte šupko. Poď, pítaj sloptu, Šimino, pítaj sloptu. Dobrá, máte, opáča sa na hore. Poď, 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 Nízka je vlado. Kokot, jak sa? Jak ste sa mohli rozejsť? Poďte ho zadržať. Andrej!